Všetci na nás čumia, jak hulíme. Proste hulím, a čo? Najradšej by som sa niekde teleportoval. Nikto na teba proste nekúka, nikto to nerieši, každý je pozitívny. To by bolo nádherné. Nevieš, kde niečo také majú? Káško, tak chod na Konopex. Kam? Tam môžem fajčiť trávu. Ganžový veľtrh. Asi pôjdem, bráško. Poďme, ty kokos, 24. až 26. štvrtý, neviem, jak sa to povie po česky, ty nevieš na to? Netuším. Asi typnem červen. 24. až 26. června viac ako 130 vystavovateľov, bude tam kopec prednášok, bong. Keď tam prídeš, tak nikto na teba nepozerá. Noviniek, komunita, koncerty, afterka. Určite dojdete 3 dní plné marihuany, vidíme sa tam. Radar Ganžovan ťa pozýva, budem tam mať aj ja svoj stanok. Dojdi pozrieť. Všimol si to, ty? A keď sme tenis hrali, tak henten, že hneď. Ešte dlho budete fajčiť tú trávu? Ešte dlho? Ganžo.